Od mikrofónu vás znovu zdraví Martin Kamenický a v tomto videu by som chcel pomôcť každému veriť, že to naozaj možné je sa dostať z čohokoľvek a je jedno, ako na tom sme, ale vyžaduje si to naozaj hlbokú zmenu stavu vedomia. To, ako vnímame, kým sa cítime byť. Takže začnem s tým, že z vlastnej skúsenosti mnohí ste už videli mnohé moje videá ohľadom toho, keď som hovoril, že aké zdravotné ťažkosti prišli mne a ako som sa z toho dostal, tak ja som hovoril, že som sa už dlhé roky venoval sebarozvoju, neurobiológii, kvantovej fyzike, aj tomu sebauzdravovaniu a čomukoľvek, lebo som chcel rozumieť, ako skutočne mnohé veci fungujú. Lebo dnes je tak veľa všetkej tej ezoteriky a všetkého možného a všelijakých kaučov a rečníkov a všetko, čo rozprávajú a väčšinou to naozaj veľa ľudí robí len s tým, že chcú zarobiť alebo zaujať a riešia si svoje vlastné veci a není tam v tom tá taká čistota. Niekto to vie vycítiť, niekto to nevie vycítiť, takže môže do toho vpadnúť a sú to povedzme ako pasce. A preto, keď som našiel toho Bruna Groeninga, tak mnoho ľudí zase si ho zbožťuje alebo vníma ho ako niečo viacej ako seba, a o tom to vôbec nie je. A on to stále hovoril, že ja to nerobím, robí to tá sila v nás, ktorá prechádza cez každého z nás, lenže zase keď aj on hovoril o Bohu, tak my vnímame to slovo Boh každý podľa toho, ako my sme to boli naučení vnímať. Niekto bol jednoducho v nejakej kultúre naučený vnímať Boha zase ako niečo viac ako on, ale to nie je Boh. To je naučený program ľudský, to vôbec nemá nič s Bohom spoločné. Všetky tie náboženstvá a proste tak deformovali ľuďom ten výraz toho slova, že to božstvo, že čo to vlastne je. A potom ľudia zbytočne sú stratení, hľadajú, idú proste na rôzne cestičky mimo, a nedostanú sa k tomu skutočnému božstvu, o ktorom hovoril aj Bruno, ktoré je v nás, ktoré nám naozaj za každých okolností so všetkým vie pomôcť. Lenže my sa najprv musíme vzdať, presne ako to on hovoril, že odovzdať, stále je to o tom istom, že on hovoril odovzdať, že odovzdajte mi všetko. Ale keď sa na to pozrieme z toho neurologického hľadiska, čo to vlastne znamená, že odovzdať niečo a zbaviť sa, jak mám ja odovzdať nejakú chorobu? No preto, lebo keď sa na to pozrieme, tak z toho fyziologického alebo neurologického hľadiska, tak aj tá choroba, ten náš stav vedomia, to, že my niečo máme, my si povieme, že ja mám chorobu. Lebo sme tak boli naučení, prídeme k doktorovi a teraz on nám dá diagnózu, my si to teraz zoberieme k srdcu, to je moja diagnóza, ja to mám predsa napísané na papieri. Tým sa to zhmotňuje a už tomu veríme. A teraz na základe toho nám sa potom vytvárajú siete neurónov v mozgu, náš mozog tak naozaj začne vyzerať, naše telo začne vyzerať, má v sebe zapísané v tých nervových prepleteniach tieto informácie, že mu niečo je. A na základe toho posielate neuropeptidy, tie látky do toho tela a to telo sa tak potom správa. To, aké máme my zloženie krvi, čomu sa venuje epigenetika, tak potom ovplyvňuje to, aké gény sa zapínajú v našich bunkách. Takže potom aj bunky a celé telo sa správa vlastne podľa toho stavu vedomia, v čom sa my udržujeme, tomu, čomu veríme, ako myslíme, ako sa cítime, podľa toho vyzerá naša krv a to telo potom tak reaguje a samozrejme, že ten aj náš stav toho fyzického tela, ale nie len stav fyzického tela, my máme myšlienky a emócie, jak sa cítime ohľadom čohokoľvek, ohľadom všetkých sfér v našom živote. Preto aj ten Einstein pri Brunovi nepomáha len s uzdravením fyzického tela, ale aj s mnohými vecami v živote. No lenže tam to nekončí, lebo to je len taký čistý základ, že uzdraviť to naše telo. Takže keď začneme pri tom základe, aby sme mali zdravé telo, lebo bez zdravého tela sa nedá skoro nič robiť. To je čistý základ, jednoducho to potrebujeme mať. Ale to zdravie toho tela súvisí teda tiež so stavom vedomia, s tým, ako sa vnímame. Takže keď vnímame to, že nám niečo je a teraz sa nám to každý deň znovu a hovorím zo skúsenosti, lebo tiež som si v živote prešiel mnohými takýmito premenami a nebolo to len s tou poslednou, ktorá ma teda dostala až do toho, že som takmer opustil to fyzické telo, ale tým, že som ostal v tej dôvere, tak som ho neopustil, ale mi to absolútne zmenilo život. To ako ja vnímam sám seba a ako vnímam
tú realitu. Takže uzdravenie znamená zmena stavu vedomia. A keď sa na to pozrieme zase z toho fyziologického hľadiska, tak keď si pozrieme tie neuroendokrinné žľazy, ktoré máme v tele, tak oni produkujú rôzne látky, rôzne hormóny. Každé toto centrum má svoju sieť neurónov a podľa toho my máme ten stav vedomia, stav vnímania, pretože naša myseľ je produktom aktivity toho tkaniva tých neurónov. Hej? Ako sme si povedali, že keď ja mám teraz nejaké presvedčenie, niečomu verím, niečo som bol naučený, aj z tej kultúry, z toho prostredia, hej, od toho detstva, proste z toho okolia, je to teraz zapísané v tej nervovej sústave, nielen v našom mozgu, ale aj po tých energetických centrách, hej, po tej neuroendokrinnej sústave. A teraz my tam tie informácie máme. A náš výsledný stav vedomia, to ako sa vnímame, to ako vnímame ten svoj stav, či sme zdraví, či nie sme zdraví, to či máme dostatok financií alebo nejaké máme vzťahy, všetko je to zapísané v tej neuroendokrinnej sústave. A teraz my, pokiaľ ju neprepíšeme, pokiaľ my nespravíme zmeny, naozaj fyzické v tej neuroendokrinnej sústave, tak sa nič v tom živote nemení. Hej? Nie len ten fyzický stav, to zdravie toho tela závisí od toho stavu tých centier, že aké látky produkujú, ako fungujú, či vylučujú regeneračné hormóny alebo väčšinou len stresové, hej? A telo sa potom nemôže regenerovať. Takže zase vravím, že u Bruna, hej, Bruno vtedy ani neboli tieto poznatky, hej, takže mnoho ľudí nemali ani na výber, len veriť tomu, čo on napríklad hovoril, ale dnes aj tá veda a všetko sa posunulo, takže vieme si to vysvetliť a ako aj ja som potreboval veciam rozumieť, aby som jednoducho do toho išiel a dôveroval tomu, hej, preto vravím, že ja to všetko, čo robím preto, lebo viem, že keď človek rozumie niečomu, tak sa vie posunúť, hej, lebo mnoho ľudí proste keď počuje aj o tom Groeningovi, že neviem, hej, vyskúšam, potom možno trošku, hej, niečo, mnoho ľudí mi napísalo, že iba vďaka tomu, že robím tieto videá a im to pomohlo tomu porozumieť, tak do toho išli a potom sa aj uzdravili niektorí a niektorým to len s niektorými vecami pomohlo. Takže vždy ale ide o to, že či je to ten Einstein alebo tie rôzne meditácie, ktoré som začal robiť, lebo ja sa tiež inšpirujem aj napríklad do toho neurologa doktora Joea Dispenzu. On robí mnohé meditácie a teda tiež vidí aj na základe toho, že keď odoberajú ľuďom krv, merajú im mozgovú aktivitu, vlny a všetko možné v tom tele, tak tiež vie, že aké postupy sú dobré a vhodné robiť, že aj pri tej meditácii, aby dochádzalo k tým fyziologickým zmenám v tom tele a aj k tomu prepisu teda tej nervovej sústavy a potom k tej zmene tej krvi a na základe toho potom sa mení aj tá genetika toho tela. Takže samozrejme aj mnohé genetické poruchy sú napraviteľné, hej, keď vieme tie postupy. Takže mnoho ľudí si povie, hej, že teraz napojenie, hej, na toho skutočného Boha, že povedzme len pri Brunovi alebo len pri Kristovi, alebo proste každý vravím zase má inú štruktúru v tom mozgu, ináč vníma, ináč mu tá neuroendokrinná sústava podľa tých naučených informácií vyhodnocuje tú realitu. Ale vždy tá skutočná sila, ktorá to rieši, hej, ktorá nám pomôže a vyrieši tieto veci, je jedna. Je jedno, aké im dáme názvy, hej. Preto aj Bruno hovoril, že verte si čomu chcete, môžete si veriť aj, hej, ja vám nehovorím, aby ste prestali veriť vašim náboženstvom a čomukoľvek všetkému, lebo on to vedel, že vždy je to len o tej jednej sile, na ktorú sa človek, keď sa naladí, tak to zafunguje. Hej. A teraz keď ja vám poviem, že všetko, čomu veríte, hej, že všetky tie náboženstvá, všetky veci a to, ako vnímate Boha, že sú to všetko hlúposti, hej, proste naučené, čo si ľudia povytvárali za 1000 ročia blúdenia, tak mnoho ľudí pocíti k tomu odpor. Takže napríklad ja viem, že prečo to aj Bruno nehovoril, lebo keď by začal niekomu hovoriť zase, že tuto máte len túto jednu cestu, hej, a nič iné nefunguje, tak ľudia sa tomu uzatvoria. Ľudia budú mať k tomu odpor. Takže preto to nerobil. Lebo tam ide naozaj o to otvorenie sa, o tú vnútornú zmenu, o tú fyziologickú zmenu, o to, aby naše srdce začalo mať harmonickejší rytmus, aj to, čo nazývame tou koherenciou toho srdca a potom to zharmonizováva aj ten mozog a celé to telo a uvádza všetky tie procesy do toho, aby sme sa
jednoducho postupne dostali do toho prirodzeného zladenia s tou frekvenciou života a to telo sa mohlo uzdraviť a fungovať. A teraz ja viem, že to je niekedy náročné. Ja viem, že keď nám vidíme na tom tele každý deň, hej, že je to povedzme horšie, ja povedzme meditujem každý deň, nefunguje to, hej, furt to vidím horšie, no tak samozrejme, že potom strácam nádej a tú dôveru. Lenže musíme si uvedomiť, že učí iba skúsenosť, nie slova. Takže my si potrebujeme prejsť cez túto skúsenosť vnútornej tej zmeny, to čo nazýval Groening, že vnútorný obrad, pretože my potrebujeme vykonať tú reštrukturalizáciu toho nervového systému, tých väzieb, tých neurónov a ten endokrinný systém, aby začal fungovať iným spôsobom a to sa dá len tak, že keď ja vidím, že sa mi aktivujú tie väzby staré naučené, tie pochybnosti a preto ja vlastne to vidím aj na tom tele, hej, že sa to stále zhoršuje, čo je ale očistný proces, ktorý ma testuje, že či ja si ponechám tie pochybnosti a to, že áno, je to moje, budem si to držať, hej, som chorý, len sa to zhoršuje, alebo pochopím, že keď ja vykonávam tieto vnútorné zmeny, keď sa ja ladím, hej, keď robím ten Einstein alebo tie meditácie, hej, napríklad, čo som spravil koherencia srdca a mozgu meditáciu alebo harmonizácia energetických centier, tak znovu vravím, že aj u toho dispenzu tieto meditácie sú x-krát overené, hej, stovkami, možno až tisícami ľudí, ktorí sa uzdravili z čohokoľvek, pretože zase vravím, ten stav toho tela, aj ten zdravotný stav, aj ten náš život závisí od toho, koľko energie máme v týchto energetických centrách, čo sa prejavuje v tom, aké látky produkujú a teda aká je tá génová expresia v tom našom tele, ako sa to telo fyziologicky správa, ako vyzerá, čo potom samozrejme ovplyvňuje aj náš spôsob myslenia a to, ako sa cítime. To znamená, že vykonávame potom nové rozhodnutia a náš život sa mení nie len po tej zdravotnej stránke, ale po hociakých stránkach v tom živote, to čo potrebujeme si upraviť v tom živote, aj aby sa nám povedzme začalo po tej finančnej stránke lepšie dariť, alebo v tých medziľudských vzťahoch, čo je tiež veľmi dôležité, hej, lebo na čo by sme boli len zdraví a mali dosť peňazí, povedzme, keď si nerozumieme s ľuďmi, hej, takže zase to sú tie tri hlavné sféry toho života, aby sme boli zdraví, mali postarané, hej, tú hojnosť, aby sme jednoducho neboli stále v režime prežitia, že čo ja teraz zjem, alebo aby mi nepršalo na hlavu. A tá tretia vec sú tie vzťahy, hej, aby sme mali tie harmonické vzťahy. Takže napríklad tá meditácia, harmonizácia energetických centier, ktorú som spravil, tak ja spájam to, že kam som sa ja dostal, to čo ja dokážem cítiť, tiež, že dokážem nechať cez seba prúdiť tú zdrojovú energiu, lebo vravím tým okamihom, kedy mňa to skúšalo, kedy som ja takmer zomrel a opustil to fyzické telo, tak tým, že som bol ochotný sa pustiť do toho neznáma a vlastne prijať tú smrť a prestal absolútne bojovať, že si dovolil, že je to v poriadku, hej, že môžem aj zomrieť, že vôbec to nevadí, tak jednoducho to ma otvorilo. Tam sú, často nás držia tie strachy, tie veľké strachy v tom, že vlastne, že zomrieme a keď nedokážeme tieto strachy pustiť, hej, že akoby sa nechať nimi zožrať, že nebojovať s nimi, ale v dôvere ostať v tom, že jednoducho je tu tá sila, viem, že ma podrží a len na to sa orientovať a vravím, že ja si neviem osobne predstaviť zložitejšiu situáciu alebo náročnejšiu na to, aby tým si človek prešiel, povedzme, ako som mal ja, keď mi tak bušilo srdce, že ja som vychladol a to telo fyziologicky proste to sa nedalo nič robiť, hej, že ja som sa nevedel dostať do kľudu. Jednoducho ja som bol studený, začalo ma dostávať do krčov a ja som bol v tom, že OK, keď zomriem, je to v poriadku. Ale tým, že som ostal v dôvere aj v takejto veľmi zložitej, náročnej situácii, tak sa to telo naspäť zahrialo, už sa mi to nikdy nevrátilo. Hej. Učí iba skúsenosť, nie slova, takže mne to tak zmenilo vnímanie a tú seba dôveru, že mi to zmenilo tie siete neurónov, hej, v tej osobnosti, čiže sa mi to zhmotnilo do fyzickej podoby, tento stav vedomia, že som tým si dokázal prejsť. A odvtedy som začal cítiť aj takú seba dôveru, že môžem naozaj ľuďom pomôcť v tom nájsť tú cestu k sebe naspäť. Hej? Lebo keď si človek neprejde takouto
skúsenosťou veľmi náročnou, aby začal cítiť v sebe naozaj tú dôveru, to, že viem, že to tak je, lebo som si tým prešiel, hej, mám to v tej štruktúre tých neurónov zapísané, že sa to ukotvilo do tejto hmotnej reality, tak bez toho by som to proste nemohol robiť, hej, lebo by som sa na to necítil. Takže každý človek, kto si prejde nejakými takýmito hlbokými zmenami, tak potom vie byť ako keby takým majáčikom, hej, tým, že to vysiela, že proste áno, dá sa to, že som si tým prešiel, takže ja viem, že je to náročné, viem, že to stále púta pozornosť každý jeden deň človeku, ale jednoducho tam sa treba vedieť od toho odosobniť, hej, že jednoducho vidím, áno, zhoršuje sa, nevadí, že sa zhoršuje, hej, je to očistný proces a teraz, keď sa to zhoršuje, tak si poviem, no a čo? A aj keď sa to úplne zhorší, tak zomriem, hej, a opustím to telo, lenže tam potom zase dochádzame k tomu, že zase cez tie stáročia všetkých tých náboženstiev a všetkého možného zase ľudia vnímajú napríklad aj smrť veľmi deformovaným spôsobom, hej, a majú z toho strach, lebo v skutočnosti my nikdy nezomierame a to je dokázané, hej, už aj fyzikálne, pretože fyzika nám ukazuje, že všetko je energia, hej. My cez tie zmysly vnímame aj teraz, čo počujete, hej, čo vlastne počujete. Vravím, ja teraz rozprávam, rozrezonujú sa ten vzduch, sú to vibrácie, ktoré teraz chytá ten mikrofón, hej, a teraz on to preloží po kabli, to ide ako elektrické impulzy, daj zase do toho počítaču, jednotky a nuly, tie sa teraz uložia a vy počujete tie jednotky a nuly, ktoré vám zase reproduktor rozvibruje tú membránu a tieto jednotky a nuly sú transformované zase do tej vibrácie, ktorú vy teraz počujete tým, že tá vibrácia ide zvukom z tých reproduktorov do vašich uší, bubienky sa rozvibrujú na tú frekvenciu a teraz váš mozog vám vyhodnocuje túto frekvenciu, to vibrovanie tých, hej, bubienkov do toho, čo vy počujete, ale musíte tam mať informácie, hej, lebo keď nebudete mať v mozgu informácie, ako túto frekvenciu preložiť, tak budete počuť len nejaké slova. Hej. Keď ma teraz bude počúvať niekto, kto nerozumie slovenskému jazyku, tak jednoducho bude počuť len slova, ale nebude im rozumieť. Hej. Takže v skutočnosti je všetko iba frekvencia, všetko je energia, hej, tak ako to povedal Nikola Tesla, hej, že keď chceme pochopiť ten svet, tak musíme rozmýšľať v rámci energie, frekvencia, vibrácie, hej, lenže zase v školách sa to schválne neučí, lebo už aj už je aj medicína, hej, že frekvenčná medicína, kde sa pokúšajú a vedia to, už sa to dá, že na základe frekvencií viem uzdraviť to telo, povedzme zvukových, lebo oni ovplyvňujú zase to telo rôznymi spôsobmi, hej, tak ako máme aj odjak živa, hej, že vždy v každej kultúre sme mali flauty, píšťalky, tie tibetské misie a všetko možné hudobné nástroje, ktoré naozaj vedeli frekvenčne meniť, dokonca aj pyramídy a všetko možné, mali rôzne priestory, ktoré boli nastavené na špecifické frekvencie, kde keď človek prišiel a sa to rozrezonovalo, tak to uzdravovalo, hej? Lebo všetko je energia, frekvencia a vlastne celý ten svet, všetko sa stále len mení z jednej frekvencie na druhú, hej? Napríklad, ja neviem, elektrárne nikdy žiadnu elektriku nevyrábajú, oni ju transformujú, hej? Napríklad tepelná z tepla, vodná z pohybu tej vody, jadrová elektráreň zase transformuje tú energiu zo štiepenia tých jadier atómov, ale stále dochádza iba k transformácii energie, hej, vždy z jednej na druhú, takže aj pri tej smrti našej sa vlastne nič iné nedeje, len to, že my sa transformujeme ako vedomie z jednej frekvencie na inú a začneme vnímať iným spôsobom. Hej. To sú veci, ktoré tiež aj Bruno Gröning o nich rozprával, o čom sa až tak bežne nehovorí, pretože ten základ u toho Bruna bol to, aby dal ľuďom ten úplný základ, hej, to zdravie, lebo vravím, bez toho sa nedá nikam posunúť. Lenže potom, keď my máme záujem sa aj rozvíjať, lebo hej, na čo mi zase bude, že budem len zdravý, ale nikam sa neposúvam, hej, to je zase nuda. Takže tam potom ide o to, že my dokážeme, keď si zharmonizujeme napríklad tie energetické centra, tak náš stav vedomia je priamo úmerný tomu, koľko energie máme v tých energetických centrách. A keď my ich stále rozvíjame, tak nám sa mení stav vedomia, nám sa mení stav vnímania. Hej, väčšina ľudí žije na tých spodných centrách režime prežitia, ale keď sa dostávame do srdca a dostávame sa od srdca vyššie, do tých energetických centier v lebke, prípadne vyššie, tak my začíname vnímať svet úplne iným spôsobom. Hej, takže vám hovorím napríklad zo skúsenosti, že nikdy neumierame, hej, pretože v tých stavoch, povedzme, kam sa dostávame, keď kvázi opustíme to fyzické
fyzické telo som už mnohokrát bol, hej, a nie sa čoho báť. Ono je to tá ilúzia toho strachu, ktorá nás drží v tom, hej, že Ježiš, teraz, že zomriem. Nezomriem, len opustím telo, hej. Takže aj Bruno Gröning o týchto veciach hovoril a učil to ľudí, ale nebol to ten hlavný zámer, hej. On si vybral to, aby dal ľuďom ten základ, to zdravie. Ale za mňa je dôležité sa potom posúvať, aby sme nestagnovali. Hej. Je to niečo, ako keby sme boli v škole, len nejaké základy, ale potom sa stále posúvali ďalej. Takže preto som aj ja napríklad začal robiť ten kurz Vedomý tvorca života, že není to o tom, že aby som ja teraz, hej, že poďte sa všetci uzdraviť, musíte si kúpiť môj kurz, to vôbec, hej. Nikto si nemusí kupovať môj kurz, stačí len tie meditácie, ktoré mám zadarmo a už na základe nich to pomohlo veľmi veľa ľuďom. Ale vravím, musí človek urobiť tie vnútorné zmeny, že si to dovolí, že sa pustiť. Hej, že pustiť všetko, odovzdať sa do toho neznáma. Keď sa aj v tých meditáciách dostávame do hĺbších stavov vedomia, kedy nám klesá aktivita mozgu, tak môžu sa začať vynárať tie strachy, tie obavy, tie úzkosti, tie pochybnosti, všetko možné. Hej. Preto napríklad často cirkev označila meditáciu, že to je od diabla, hej, že to je hnusné a že to je strašné. Hej. A dodnes sú takí ľudia proste, čo si myslia, že meditácia je od diabla, lebo oni tomu vôbec nerozumejú, nič neštudujú, hej, vôbec si nenaštudujú fyziologicky, ale z toho neurologického hľadiska, čo tá meditácia vôbec je a k akým zmenám dochádza v tom tele, sú neschopní premýšľať, klásť si otázky, zamýšľať sa a potom odsudzujú mnohé veci len tak, hej? Ale čo to je za prístup, hej, k tomu životu? Takže keď ja viem, ako niečo funguje, tak potom aj mám väčšiu dôveru v to, čo robím a nemám taký strach. Takže keď to potom ľudia nevedia, že pri tej meditácii dochádza k čisteniu, hej, aj tých myšlienok, lebo vravím zase, to ako zmýšľame, ako sa cítime, je produktom tej aktivity toho neurónového tkaniva aj v tom našom tele. Hej, aké látky sa vyplavujú do krvi, aké hormóny, akým procesom, ktoré je veľmi komplexné, to je hej, zložité, proste milióny procesov. Takže my to vnímame potom ako rôzne myšlienky, ako emócie a samozrejme, že keď dochádza teda k tým vnútorným zmenám pri meditácii, tak sa z nás vyplavuje to, čo tam nemá byť. Hej? Takže môžu tam byť tie úzkosti, to zhoršenie toho stavu, môžu nám prichádzať rôzne strašné, tmavé, hnusné všelijaké obrazy a človek sa to zlakne, že Ježiže, meditácia, hej, že to je od diabla. No lenže si neuvedomuje človek, že to peklo, ten diabol je v ňom. Hej? Tým, ako sa zmýšľa to, že krmí stále, v rôznych kultúrach Indiáni to nazvali čiernym vlkom, hej, nie diablom, proste, že máme v sebe tú časť, ktorú tam nechceme mať a človek, ktorý si to neuvedomí, tak on vlastne sa toho vždy zlakne a on to nechce dať aj von. Povedzme, že sú to tie tiene, ktoré máme v sebe. A tieto tiene všetky my sa musíme zodpovedne postaviť s odvahou k tomu a všetky tieto strachy a všetko to z nás jednoducho vyčistiť. Lenže mnoho ľudí na to nemá odvahu, nemá na to odhodlanie a tým, že tomu nerozumejú navyše, hej, lebo nenaštudujú si tieto veci, lebo sa to zase klasicky neučí, však na čo, tak potom ostávajú v tom istom stave vedomia celý život, nevedia sa uzdraviť, nevedia sa posunúť, nevedia sa si vyriešiť tú finančnú stránku, tie vzťahy zmeniť v živote, lebo sa to nedá, keď ja neurobím tie hlboké zmeny a tie hlboké zmeny, samozrejme, není to len cesta, hej, po obláčiku, ale je to náročné a vyžaduje si to naozaj odhodlanie a odvahu a disciplínu a ísť do tých sračiek. Hej, fakt sú to sračky. Všetky tie tiene, tá hnusota, tie pochybnosti, tie strachy, tie obavy, tie hnusné, čierne, to sa potom naozaj, keď sa to z nás vyplavuje pri tej meditácii, tak to niekedy je hnusné. Hej, ľudia často vracajú, hej, keď robia tie meditácie správne, tak začnú vracať. Hej, lebo proste sa to telo začne čistiť, ale prvotne sa väčšinou každému to prejavuje nejako v tých nepriaznivých myšlienkách, hnusných obrazoch, všetko možnom a je to očistný proces, ku ktorému dochádza už počas meditácie. Ja som práve kvôli tomuto spravil aj to vysvetlenie k meditáciám a cvičeniam, ktoré sa tiež dá objednať, kde som sa špecializoval presne na toto vysvetlenie, aby človek rozumel tým procesom, ku ktorým dochádza počas meditácie. Pretože vravím aj dnes, aj slovo meditácia je už tak
zdeformované, že človek ani nevie, čo to dokopy je. Hej? Každý si myslí, že to je niečo podľa toho, čo počul, lebo už dneska každý používa slovo meditácia na skoro čokoľvek, ale je to furt takisto, hej, že aj slovo Boh, 99% všetkého, čo ľudia vnímajú pod slovom Boh, sú nezmysly vytvorené človekom a takisto je to asi aj s tým slovom meditácia, že mnoho ľudí má k tomu priradené iné skúsenosti, zážitky, emócie a je naučený vnímať toto slovo iným spôsobom, hej? Takže preto napríklad, keď už vieme, ako funguje z toho neurologického hľadiska ten mozog, tá myseľ, to vnímanie, tak je lepšie aj nepoužívať tieto slova. Takže nazvime si namiesto meditácie si môžeme to nazvať naladenie sa na svoje práve ja a namiesto Boha si to môžeme nahradiť to slovo našim pravým ja. Hej? Znovu niekto povie, nie, ty nemôžeš, čo to rozprávaš, hej, že ty neviem, aký si rúhač a neviem čo, že Bohom by si bol ty. A ľudia jednoducho zase boli naučení veriť nejakým falošným nezmyslom. Hej? Čiže tam vždy ide o to, ako sa to píše aj v Biblii, že keď ja sa chcem oslobodiť a naozaj sa spoznať a dostať sa do toho kráľovstva nebeského, dostať sa k tej ako Ježiš, hej, že som pravda, cesta a život. Lenže ja sa nemôžem ladiť cez nejakú bytosť druhu, hej, tuto bude mať nejakého féra a ja teraz poviem, že ja sa cez féra dostanem k Bohu, hej, to je absolútny nezmysel zase. Ja som mal na to aj video, že jednoducho ľudia boli zase oklamaní vnímať Ježiša ako bytosť, ako človeka, ako niekoho, zase nejakého sprostredkovateľa, hej, to je klasika celej cirkvi, že stále mať sprostredkovateľa, ale to je absolútne nelogické. Hej? Jednoducho my máme všetci úplne rovnaký prístup k tomu božstvu a nepotrebujeme na to žiadneho prostredníka. Nikoho. Všetko sú iba pomôcky. Hej? Sú to pomôcky, ale nikdy nie je medzi Bohom a nami nič iné, len presvedčenia v hlave. To je všetko, čo nám bráni. Hej? Tak ako to pohovoril aj Groening, že my sme vzdialení od Boha nie v časopriestore, ale frekvenčne, vibračne, tak ako keď sa posúvame po rádiostaniciach. My musíme zmeniť svoj stav vedomia, svoj stav vnímania, preladiť na takú frekvenciu, aby sme boli schopní vnímať, že tým božstvom sme. Mnoho ľudí mi povie, a Bruno nerozprával o tom, že my sme Bohom. Alebo vravím, zase tomu nerozumejú, lebo každý rozumie tým slovám, ktoré niekto rozpráva podľa svojej štruktúry toho mozgu, podľa toho, ako bol naučený veci vnímať. Takže keď vám Bruno povie, my sme vzdialení od Boha frekvenčne, vibračne, tak to znamená, že náš stav vedomia, teraz sa nám zdá, že sme na nejakej frekvencii a zdá sa nám, že sme človekom. Lenže keď my pôjdeme po úrovniach vedomia ďalej na vyššie frekvencie, čo sa napríklad v kvantovej fyzike nazýva skalárnym vlnením alebo skalárnymi frekvenciami, tak to sú frekvencie jednoty, ktoré sú rýchlejšie ako je rýchlosť svetla. A keď sa dostaneme v stave vedomia do týchto frekvencií, tak my začneme sa vnímať ako to božstvo a my ním sme. Hej? Ale tam si treba uvedomiť, že to není, že teraz ja som človek a ja som Boh. To je, že ja som Boh, ktorý sa hrá na človeka a to je zásadný rozdiel. Hej? Lebo zase, keď to človek nepochopí a ide do toho, že to ego naše, tá individualita, tá ilúzia tej oddelenosti sa začne hrať, že teraz ja som Boh, hej. To není Boh, to je zase ilúzia božstva. Ale keď ja som ochotný sa posunúť frekvenčne, hej, do toho skalárneho pola tej jednoty, tak ja sa začnem vnímať ako ten Boh. Pretože naše stavy vedomia sú priamo úmerné tomu, koľko energie máme v energetických centrách. A na čím vyššie energie ideme, na čím vyššie frekvencie, keď sa dostaneme do frekvencií jednoty, no tak samozrejme sa začíname vnímať ako to božské vedomie. A tam už sa vôbec nevnímame ako človek, ale zároveň vnímame, že všetci ľudia, všetko to, čo vo svete existuje, že sme to my. Hej? Takže na tom nie je nič wow, ani ezoterické, ani magické, je to obyčajná fyzika. Hej? Lebo keď zároveň, že začneme tomu rozumieť, no tak sa tá mysteriozita z toho vytráca.
a není na tom nič špeciálne, hej. Teraz ja sa necítim ako niečo viac, ako niekto iný, kvôli tomu, že sa viem naladiť, alebo že som mal možnosť sa naladiť na tieto vysoké frekvencie a vnímať z toho stavu vedomia, hej. Práve naopak, kto sa tam dostane, tak začne cítiť tú jednotu, tú lásku ku každému. A práve, že sa stráca tá ilúzia tej individuality a toho, že ja som teraz niečo viac a ja som teraz neviem aký úžasný, hej. Práve, že čím viac sa vzdialujeme od tej božskej frekvencie, tej vysokej, tej frekvencie jednoty, kedy sa dokážeme vnímať ako všetko, kde je všetko možné, kde neexistuje čas, neexistuje priestor, všetko existuje zároveň, hej, lebo to sú všetko ilúzie, ktoré sú vytvárané cez tie energetické centra, tak my v týchto stavoch vedomia začneme rozumieť aj tomu svetu, aj tej realite. A potom samozrejme, že mnohí ľudia, ktorí nemajú toľko energie v tých energetických centrách, lebo sú proste naladení na úplne iné frekvencie a stále ich zožiera ten každodenný život a nemajú odhodlanie, disciplínu a čas v tom ísť spoznávať samých seba, hej, aby venovali ten čas sebe, aby proste pravidelne meditovali niekoľko rokov, no tak to nemajú šancu spoznať. Hej, a potom sa hádajú, že a toto je tak, a hento je tak, a hento je onak, a toto je tak, a každý má svoj názor a pohľad a všetko sú to nezmysly, hej, alebo proste sa nejdu pozrieť na to z nadhľadu. Hej, všetko sú to len isté uhly pohľadov, ako niečo vnímame. A potom preto dochádza aj k tým nezhodám medzi nami, lebo každý si chce držať tú svoju pravdu. A ja som to už mnohokrát hovoril, jediná cesta k tomu našemu skutočnému ja vedie práve v tom, že my sa pustíme všetkého, tak ako je to v tej Biblii. Hej, že musím sa všetkého vzdať, musím kvázi ako keby zomrieť. Nemôžem si nechať nič, žiadne presvedčenie, nič. Lebo ako náhle si ja budem nechávať nejaké presvedčenie, tak sa nikdy nemôžem naladiť do toho skalárneho vlnenia tej jednoty, kde sa začínam vnímať ako to božstvo, pretože stále sa ladím na nejaké podľa tých presvedčení toho, čo sa držím, keď si ich proste myslím, že niečo nejak je a že ja už viem, ako to je, tak ja sa tam nemôžem dostať, lebo táto frekvencia tej jednoty, tá není definovateľná ničím, to znamená, že keď ja sa nedefinujem s ničím, tak iba vtedy sa tam viem dostať, hej? Čiže preto vravím, že ten postup po tých energetických centrách a ten vývoj našej osobnosti a toho, ako vnímame realitu a svet a to, že aby sme zistili, že naozaj nikdy nezomierame a že všetko sú ilúzie, aj tá choroba je len ilúzia, je to skúška, je to ako keď sa pozeráme len takto nejakými klapkami, hej, a nevidíme naozaj nič a potom zrazu, klapky pustím, hej, tie strachy, obavy, všetko, vyčistí sa to v tom neuroendokrinnom systéme a zrazu začínam vidieť, že ty vole, jaké sa mi to zdalo byť vtedy reálne a ťažké a náročné a teraz, že čo to je nič, hej, že vlastne to bol nezmysel. No a presne takto, keď sa posúvame po tých stavoch vedomia, tak začíname stále vidieť, že vlastne všetko, čo sa nám niekedy zdá byť reálne, hej, a také ťažké, a napríklad aj to uzdravenie, tak zrazu zistíme, keď sa posunieme v tom stave vedomia, kde už vlastne sme na inej frekvencii a tam už nerezonujeme s tou možnosťou tej choroby a sme zdraví, tak potom zistujeme, že však to bol úplný nezmysel, hej, že ja ani neviem, ako som tam mohol byť. Lenže bolo to zase len o tom presvedčení, že ja som si ho držal. Lebo vravím, mám to na tom papieri, niekto mi to napíše, je to moja diagnoza, budem si to držať, čiže ja som v tom stave vedomia a teraz ja tomu verím a pre mňa je to realita. Lebo tá realita je mi zrkadlom, takže mi ukazuje môj stav vedomia, hej, na tom plátne tej reality, čo je mimochodom hologram iba, hej, čo už dnes teda vravím, aj tá fyzika ukazuje. Takže v týchto vyšších stavoch vedomia my začíname spoznávať, že naozaj je to len ten hologram, hej. Napríklad aj v tom kurze Vedomý tvorca života sa hĺbšie venujem týmto veciam. Teraz robím druhý level a tam všetko toto vysvetľujem z pohľadu tej fyziky, tých mojich skúseností, aby to človek si vedel navnímať a načítať si to, že ľahšie sa tam potom dostať aj pomocou tých meditácií, lebo dá sa to len tým meditovaním. Hej. Meditácia znamená spoznať sa. Takže ak ja mám záujem začať spoznávať do hlbšie tú realitu a vedieť ju meniť, a vedieť si žiť taký život, aký chcem mať, no tak musím mať tú disciplínu, musím mať to odhodlanie a musím vedieť, že čo mám ísť robiť a potom to robiť. Je to isté ako s tými fyzickými svalmi, hej,
to telo. Proste ľudia sú tak leniví, tak hnusne leniví, že sa im nechce cvičiť, nechce sa im proste venovať tú disciplínu a ten čas tomu, aby si vybudovali tú štruktúru fyzickú toho tela, aby mali silné tie svaly pozdĺž tej chrbtice, hej, lebo furt si nájdu niečo iné, čo je dôležitejšie a nenajdu si čas na seba. A tu je toto isté, hej, keď chcem mať silné svaly a ten korzet svalový okolo tej chrbtice, to jadro svalové, aby som jednoducho ma neseklo v krížoch, aby som prakticky sa vedel hýbať, aby som nebol zhrbený, aby ma nič nebolelo, hej, čo je vlastne investícia do svojho zdravia, no tak potom samozrejme, že sa mi ľahšie žije. Takisto, keď ja si takto investujem do toho rozvoja tej neuroendokrinnej sústavy mojej, hej, keď ja mením tú nervovú štruktúru, aby sa mi menil stav vedomia a mám stále viac a viac energie v tých energetických centrách, no tak potom samozrejme, že začínam vnímať svet viac a viac a viac z nadhľadu a začínam vedieť veci oveľa jednoduchšie meniť. Lebo naozaj v tom stave, keď sa vnímame, že sme tá obeť toho prostredia, alebo že sme chorí, alebo že niečo máme, tak my v tom stave vedomia, pre nás je to úplne reálne. A až keď sa posunieme na vyššiu úroveň vedomia, zistíme, že to bol nezmysel. Hej, že to bola ilúzia, že to proste bol len stav vedomia a my teda, keď nemeníme stav vedomia, hej, ale my sa snažíme fyzicky to napraviť, no tak sa stále vrátime do toho istého. Preto sa ľudia neuzdravujú a skúšajú milióny rôznych spôsobov, preto chodia za miliónmi rôznych terapeutov, skúšajú rôzne techniky, ale oni nemenia svoj stav vedomia. A bez zmeny stavu vedomia nám zase realita ako zrkadlo ukazuje furt to isté. Lebo keď nezmeníme tie energetické centrá, koľko energie v nich máme, tak jednoducho tá realita, jak to zrkadlo nám ukáže len to, aký sme my. Hej? Len to, čo máme v tých centrách. Takže ak nemeníme ten svoj vnútorný stav vedomia, nič sa nám v živote nevie zmeniť. Takže tieto skúsenosti, všetko to zdieľam preto, lebo ja som si v tomto živote vybral všetkému rozumieť, chcem to všetko vedieť dať doslova, aby tomu rozumeli aj ľudia, toto ja vnímam ako moju úlohu, baví ma to, naplňa ma to, hej, teší ma to. Mnoho ľudí mi stále píše, že roky všetkých možných ľudí takto aj na YouTube zo všade možne počúvajú, pozerajú a že to nikto nevie tak vysvetliť. Každý to vysvetľuje po svojom a každý zase na tej štruktúre toho, ako ten jeho mozog a všetko ako vyzerá, je schopný, že vždy počujeme len to, čo sme schopní precítiť. Hej, že vtedy to prejde cez ten kmeň mozgu do toho tela, do tých emócií, máme tú skúsenosť a pochopíme vlastne, že to, čo niekto hovoril. Takže áno, sú samozrejme ľudia, ktorí to vedia podať oveľa jasnejšie, oveľa zrozumiteľnejšie a vysvetliť to, ale vždy to záleží od nás, či sme to vlastne schopní počuť, lebo mnoho ľudí není schopných počuť ani mňa, hej, keď je to pre mnohých zase úplne to najlepšie, čo v živote našli. Takže vždy to záleží od nás, že čo sme schopní si vlastne navnímať v tom svete, len podľa toho, aký sme my. Hej. Ak napríklad trváme na nejakých presvedčeniach, tak potom aj nejaký Bruno alebo Martin alebo hoci kto nám nikdy nepomôže. A preto máme to staré príslovie: pomôž si človeče, aj Boh ti pomôže.